Krásny apartmán v srdci Liptova. Kedykoľvek si sa môžeš prísť oddychnúť, zrelaxovať. Nádhera. No a ešte keď vieš, že sa ti tá investícia čo skoro vráti. Čo? To je ako možno? Buď si ten apartmán užívaš ty, alebo teda chatu podľa toho, do čo investuješ. A keď to nie si, tak ti ho prenajímajú. Stará sa ti o to správcovská spoločnosť, ktorá nadobudla odborné znalosti, schopnosti. Celé to pretavujú do prevádzky, to znamená, aby si mal predstavu, neriešiš marketing, neriešiš obsadenosť apartmánu, nemusíš ten apartmán upratovať. Pohoda. To znie fakt super. A koľko si tak ročne môžeš zarobiť? No 5 až 7%, ale to číslo môže byť vyššie, pretože Tatra Invest má ďalšie skvelé projekty. Neviem, či poznáš stránku tatrainvest.sk?